bratia, čo po futbale býva neobvyklé možno. Ako ste sa k tomu futbalu vlastne všetci traja dostali? Hrával ho niekto v rodine alebo? Tak otec sa snažil hrať futbal, ale bolo to na nižšej úrovni. A on prakticky od malička nás už do toho tak tlačil všetkých troch. Chodil s nami na ihrisko a tam sme si tak na to navykli a od malého veku sme spolu vyrastali, čiže sme hrávali futbal a tak to nám to vydržalo všetkým trom, chvála Bohu. Hrávali ste aj v seniorských kategóriách spoločne, všetci traja? No, práve že len teraz, VFK Poprad minulú sezónu to bolo, sme hrali všetci traja za jeden klub. Aké to bolo možno? Pre mňa to bolo super si zahrať s bratmi. Tak pre mňa to tak super nebolo, lebo stáči len buzeruje. Musí. Ty si tu aj v inej bunde, kde pôsobíš v tom svite, si tam na hosťovaní. Kedy a ako sa to zrodilo, celé to hosťovanie? Tak zrodilo sa to v lete, popravde už som ho nepočítali, tak a som tu ani dostal toľko príležitostí, čo by som si predstavoval, tak som radšej zmenil. A ty, Adio, teda? Ja takisto, ja práve že naopak minulú sezónu som dostal až veľa príležitostí, čo som bol potešený veľmi, lebo nečakal som, že dostanem toľko príležitostí. No len tento rok už prišlo do klubu viac posíl a nejak tréner so mnou už asi nerátal, tak sa zrodilo ďalšie takéto hosťovanie. No vlastne prestup, lebo ja som svitovský hráč, čiže som sa len vrátil do materského klubu. Že v potatranských mústvách aj ty, Jozef, patríš medzi stabilných hráčov jednotlivých kadrov, ako osobne túto skutočnosť vnímaš? No, myslím, že pre mňa to je pozitívum v takom mladom veku stabilne hrávať. Ja potrebujem čo najviac hrať, aby som sa vyhral, získal tie skúsenosti aj v tých vyšších súťažiach, aby som to mohol dávať niekde ďalej. Tak pre mňa je to dobré, pretože tam pravidelne hrávam. Teraz sa nám aj celkom darí, musel tam je dobré, partia tiež, takže ja som spokojný s touto zmenou. A ty momentálne? Ja len budem spokojný s touto zmenou, dúfajme. Vo svite som od malička, takže tam nevidím žiadny problém a dúfam, že na budúcu sezónu sa nám podarí postúpiť s týmto mužstvom, čo tam je. Že toto, čo sa deje teraz v Poprade vo futbale, je niečo neuveriteľné až. Veď viac divákov sa príde pozrieť na futbal ako na hokej, čo po minulé roky to asi nebolo. A ja popradskému futbalu aj naďalej budem prijať, budem ich fanúšik, budem sa na nich chodiť pozerať a chlapcom želám, aby si splnili ten sen a skončili do tej prvej šestky. Sezóna bola taká špecifická, takto pred rokom sa ešte dorábalo NTCčko a vy ste museli hrávať v Spišskej Belej, ktorá je predsa len na 20 km odtiaľto. Chýbalo to domáce prostredie? Určite chýbalo, aj tie výsledky tomu tak nasvedčovali, keby sme každý zápas hrali vonku a prakticky sa nám viac darilo vonku ako doma v tej Spišskej Belej na tom umelom travníku. Takže si myslím, že to NTCčko len pomohlo nášmu futbalu a sami vidíte, že doma sme pomaly neprehrali žiadny zápas. Jozef, vy ste prišli teda po tej prestávke na NTCčko, už ste sa asi veľmi tešili na to domáce prostredie. Ako ste si možno zvykali na nové podmienky, či už večerné zápasy, alebo ten vyhrievaný tráfnik? To lepšie sa ľahšie zvyka. Takže to bolo pre nás také vykúpenie, necestovať aj na domáce zápasy, na predzápasové tréningy a takéto veci. Proste aj ušetrený čas, aj to ihrisko je lepšie. A nikto nečakal, že bude na tie večerné zápasy chodiť toľko ľudí. Boli tie večerné zápasy možno handicapom pre súperov, ktorí na takéto podmienky možno v tretej lige asi veľmi zvyknutí neboli? Ja si myslím, že ani nie. Že na ten zápas sa každý teší, bo to je niečo iné. Na dobrom ihrisku, pod umelým osvetlením sa nehrá každý deň tiež, tak ja si myslím, že tiež prišli taký vyjecovaný. Nakoniec ste podávali teda v jarnej časti vynikajúce výkony, podarilo sa vám postúpiť, ako si spomínate, na tie pocity postupovať. Každý postup sa oslavuje výborne, ako to bolo, tiež oslavy trvali niekoľko dní. Nevenovaný hráč niekoľko týždňov, ale nie, bolo to super, fakt, sme si splnili cieľ, futbal v Poprade nikdy nebol skoro v druhej lige, neviem po koľkých rokoch sa tam opäť dostal
a vidíme, že sa dá hrať s každým, aj keď sme tie prípravné zápasy, možno sme si trošku zvykali, že to bude rýchlejšie a takto, ale pomerne rýchlo sme si na to zvykli a teraz si myslím, že v tej druhej lige hráme dostojný futbal. V strede tabulky hrať a snažiť sa postúpiť do toho 6. miesta skončiť. Dúfam, že to neskončí v chlapci. Spomínate si aj na to, ako sa ten postup zrodil, v akom zápase to bolo? Bolo to v zápase so Žilinou, ktorý sme vyhrali 2-0. Tam sme si to pevne utvrdili, že sme v tej druhej lige. No a pocity to boli perfektné. No. Trošku sa pooslavovalo, síce nebol koniec sezóny, no ale super pocit. Ale tie ďalšie výsledky boli ešte fakt výborné, lebo v Prešove Bčku sa uhrala remíza 1-1, potom ešte doma s Bardejovskou, tuším 4-0 to bolo. 4-0. Takže sa dohralo tiež dôstojne sa to sme dohralo. Skončili, koľky to nakoniec? Štvrtý. Čiže výborné miesto pre nás. Takže veľmi úspešná sezóna. Ako možno vyzeralo pre vás to leto pred začiatkom novej ligy a novou výzvou? Viem, že jeden z vás sa aj oženil. Jo, ja som mal takú, začiatok sezóny pre mňa bol taký špecifický, taký aj menej tréningov, menej zápasov, lebo bolo viac povinností iných. Aj preto teraz tréner to tak zvážil, že by mi pomohlo, keby som sa išiel rozohrať do toho svitu. Čiže aj toto hraje svoju úlohu v tomto, ale nie som na nich nejak urazený alebo niečo také. Vnímam to ako pozitívnu vec toto, že musím sa aj rozohrať niekde inde, to je normálne vo futbale. Hneď zo začiatku novej súťaže ste dostali ostrý štart, hrali ste v Prešove, čo je asi najzvučnejší súper. Dostali ste tam 5-1, bolo to premotivovanosťou alebo čím? Čo ja viem. To stále je rozdiel hrať prípravný zápas s niekým z tejto súťaže a je rozdiel hrať ten ostrý zápas. Oni na nás vybehli, neviem, či sme mali roztrasené kolena, alebo čo, proste individuálne chyby, nebol tam žiadny kolektívny výkon. Aj sme si zaslúžili toľko, koľko sme tam dostali. Potom ste však predvádzali úplne iné výkony aj tuto na domácom ihrisku. Máte zaujímavé víťazstvá za sebou, taktiež chodí aj plný štadión v podstate. Ako toto vnímate? Tak v živote tu toľko ľudí nechodilo na futbal. Je pekné, keď urobíte nejakú peknú akciu a 2000 ľudí vám tlieska. Toto vie veľmi povzbudiť. Aj keď sa nedarí, aj keď na super zatlačí, tak ľudia fandia ďalej. Som zatiaľ nepočul žiadne hanlivé slova, že z tribúny, že treba, jak to bolo po minulé roky, že daj ho dole alebo niečo. Čiže taký ten popradský futbalový boom, ktorý tu teraz je, sa pričinil o to, že ste také dobré výkony podávali? Jasné. Každý sa teší na ten zápas. To je vrchol toho týždňa celého nášho, keď sa pripravujeme na ten zápas. Tú náladu ste prenašali aj do tých vonkajších zápasov? Práve že asi ani nie, lebo nebol som na všetkých zápasoch, ale čo som počul, mohlo sa trošku lepšie, mohlo sa zvonku dojsť viac bodov. Sice sme na plus 2, len trenéri neboli až tak spokojní s tými výkonmi. Ako, je to pekné, že sme vonku niečo uhrali, ale mohlo sa uhrať viac. A teraz stačí jedno malé zaváhanie doma a znovu sme na -1, sme namúčení niekde v strede tabulky, čo by sme nechceli. Ale dúfajme, že doma nepustíme ľahko perie, sme zdatný super každému, čiže pobijeme sa určite o to víťazstvo, hlavne doma a zvonku ešte dovezieme nejaké body. Mário, teraz trošku odbočím, ako to teda vyzerá vo svite, čo sa týka podmienok a divákov, výkonu týmu? Tak sa nedá porovnať ani s Popratom, tak tam nie je taký boom. Ale tak nejaká tá stovka príde na ten futbal sa pozrieť a podmienky sú tam výborné. Dobrá partia, na tú ligu si myslím, že je slušné mužstvo zatiaľ. A teraz čím sa dopočul, či aspoň si jeden hráč, tak to bolo super. Myslíš, brata? Áno, myslím, že tak.